Milí naši, všetci diváci, srdečne vás pozdravujem a vítam pri sledovaní najnovšej relácie. Ale najskôr, páni, dovoľte, aby som sa obrátila k našim diváčkam, ženám. Dnes je v kalendári číslo 8, mesiac marec a škoda, že prostredníctvom kamier vám nemôžeme každej poslať kyticu kvetov ku dňu žien. Preto dovoľte na úvod aspoň malilinké prekvapenie. Nech sa páči. 3, 2, 1... Milé dámy, v mene celej redakcie RTV Stará Pazova vám želám všetko najlepšie ku dňu žien, aby ste boli šťastne, spokojné, plné optimizmu, radosti zo života a nech sa vám vždy dobre darí. Pekne oslavte dnešný sviatočný deň a pamätajte, že každá jedna z vás ste krásna, výnimočná a jedinečná žena. Všetko najlepšie. Vo februári sa žiaci mohli tešiť, že týždeň a pol nemuseli chodiť do školy, pretože boli vyhlásené chrípkové prázdniny. Na jednej strane to bola pre nich dobrá správa, mohli sa doma hrať, mohli sa venovať svojim záľubám a to bez toho, aby sa ponáhľali urobiť si domáce úlohy. Ale keď mincu obrátime, tak druhá správa nie je až taká sladká, pretože vymeškané vyučovacie hodiny treba aj nejako dobehnúť, nahradiť. A ako sa to bude riešiť, aj to sa dozviete v nasledujúcich minútach. V médiách čítame rozličné pokyny, keď ide o vynahradzanie hodín, vzhľadom na to, že boli predložené zimné prázdniny kvôli epidémii chrípky. Práve so želaním, aby sme sa dozvedeli, ako v základnej škole hrdinu Janka Čmelíka budú vynahradené tieto hodiny, navštívili sme túto ustanovizeň a rozprávame sa s riaditeľom Jankom Havranom. Teda vy máte pokyny, alebo začali robíte na tom riešení, ako vynahradiť všetko učivo, čiže tých 7 dní? Dobrý deň vám prajem. Podobne ako aj ostatné školy, taktiež sme dostali pokyny, čo máme urobiť, v zmysle naplánovať, ako nahradiť tie hodiny, čo sme my aj urobili, odborné aktívy, učiteľský zbor, rada rodičov a školský výbor, všetci rozhodli skoro že jednohlasne, aby to nahradzanie bolo podobne ako aj behom vlanejšieho roku a to bolo zhrnanie učiva. Takže také sme rozhodnutie prichystali aj tohto roku. Všetky tieto orgány mali svoje zasadnutia, kde také uznesenia vyniesli. To sme všetko zhrnuli do jedného návrhu, ktorý zaslala škola na pokrajinský sekretariat pre vzdelávanie a čakáme odpoveď, čo nám povedia. Môžem povedať, že je situácia veľmi podobná ako aj v lani, čo bola. Mali sme taktiež taký návrh a o nejakú dobu sme dostali, niekoľko týždňov sme dostali odpoveď z pokrajinského sekretariátu, aby sme to urobili tak, ako sme naplánovali. Takže počítame s tým, že aj tohto roku zhrnieme učivo. A keď ide o školu vôbec, teda pokračujete vo výučbe, tiež keď ide o ostatné aktivity, čo sa deje? Začali sa už školské, čiže aj obecné súťaže, vy pripravujete divadelné predstavenia. Možno najprv mi len povedzte o tých súťažiach, tie prebiehajú naplno bez ohľadu na predložené prázdniny. Áno, tie prebiehajú úplne v súlade s kalendárom súťaží, ktoré predpísalo ministerstvo školstva Srbska. Všetky tie súťaže riadne sa uskutočňujú, žiaci sa chystajú, žiaci sa zúčastňujú, naši žiaci sa zúčastňujú na všetkých tých súťažiach, aj to ide celkom jednou riadnou cestou, ako aj ostatné vlastne aktivity. Môžeme povedať, že tých dynamika tých aktivít veľmi veľká. To, čo nám je teraz najaktuálnejšie, to sú súbehy, ktoré školy vypisujú. Ďalej školské súťaže, už pomaly aj obecné súťaže, pomaly sa chystáme na výber učebníc, podľa ktorých sa budú učiť žiaci v nasledovnom školskom roku. Budeme plánovať exkurzie, deň školy, aj tak ďalej. Znamená, mnoho aktivít máme, každý deň sme zanepráznení s tým všetkým, takže taká je aktivita v škole. Ale robí sa aj mimo učební, čiže aktívna je divadelná odbočka. Zvykli sme si, že v marci obvykle býva teda premiéra, tak to bude aj v tomto roku.
Áno, máme dve divadelné predstavenie, ktoré sa chystajú podobne ako aj v Lani. Premiéry sú pred nami. Aj sa plánujeme zúčastniť na detskej prehliadky 3x, ktorá bude asi v júni. Tak je v pláne a nezhodol by som sa s tým, že sú to mimo školské, to sú všetko školské aktivity, ktorých sa zúčastňujú aj žiaci našej školy, aj naši prednášatelia. Chcela som vlastne povedať, že aktivity mimo učební, lebo sa aj na ten spôsob teda deti učia iným veciam, no v každom prípade peknému slovu, peknému správaniu a vôbec divadlu. Ďalej máme, chcel by som pripomenúť aj, že niekoľkí naši žiaci, presne 4 žiaci s učiteľom idú na lyžovačku na Slovensku, už asi v nedeľu odcestujú na 7-8 dní, znamená pobudnú tam. Ďalej ako člen národnostnej rady a ako podpredseda Mačici koordinujem vo všetkých tých táboroch, ktorých sa zúčastňujú aj žiaci v obe slovenských triedach v celom Srbsku, alebo presnejšie vo Vojvodine, ale aj naši žiaci sú taktiež v pláne, že odcestujú do nejakého táboru tohto roku. Želám vám, aby sa tie plány vydarili. Vďaka za rozhovor a vlastne už sa aj pozývam do školy po návrate z tej lyžovačky, aby sme sa porozprávali so žiakmi a s učiteľmi, ako im tam bolo. Ďakujem teda ešte raz, bol to riaditeľ základnej školy, hrdinu Janka Čmelíka, Janko Havran, o aktivitách, bežných aktivitách v škole, ale tiež aj o plánoch, ako sa vynahradí učivo zohľadom na to, že sa nerobilo 7 dní, boli predĺžené zimné prázdniny kvôli epidémii chrípky. Radi sa sami fotíte, teda robíte si selfie, selfiečka? Keď otočíme objektív na seba, zachytíme na obrázok väčšinou len detail hlavy. A každá hlava vyzerá inak. Aj v každej hlave je niečo iné. Keby ste si vedľa seba poskladali fotky vašich selfiečiek z viacerých rokov, iste by tam boli viditeľné rozdiely. A v pozadí toho všetkého, čo som povedala, sa skrýva osobná identita. Aj toto je téma, ktorú mohli rozoberať návštevníci na výstave, na ktorej visia obrazy plné ľudských hlav a každá je iná. Pondelok večer sa v galérii Miry Brdkovej v Starej Pazove otvárala výstava súčasnej tvorby mladej umelkyne Aleny Klátikovej. Ide o jej 6. samostatnú výstavu, ktorá nesie názov Pátranie po identite. Posmátrač svojim videním obogačuje dela i ja se uvek trudim da budem otvorena za tuđe interpretacije dela. Ovaj naziv je samo moje viđenje dela. Svaki čovek svojim viđenjem obogaćuje to delo i što je delo više viđeno i više promatrano, ono je time bogatije, ono je bogato kada ga neko posmatra. Tako da ni ne volim da deklarišem jasno svoje delo, ali zaokružila sam taj ciklus ovim nazivom zato što su to prosto neka pitanja koja mene more i kojim se ja bavim, pa se ona kao tako odražavaju na moj rad. Pitanje o građenju identiteta, o nekoj samokritičnosti, samopercepciji, prosto jednom zdravom odnosu prema sebi. Mislim da je originalnost veoma važna i da je problem nekih šablona nametnutih veliki danas među mladima i nažalost to veoma negativno utiče na sliku o sebi. Mislim da današnja kultura nabacuje komplekse mladim ljudima. Što je vrlo pogrešno. Mislim da svako ima zašta, da svako ima unutrašnje bogatstvo. Za mene je to umetnost, za nekog je to nešto drugo i mislim da je to nešto što svako u sebi treba da ume da prepozna. Eto, to je neka moja poruka koju se trudim da dam ljudima. Výstavu otvoril akademický maliar a sochár Rastislav Škulec, ktorý podotkol, že na Klátikovej obrazy by sa mohol dlho a veľakrát pozerať a stále by tam nachádzal nové a nové detaily. Vieme sa už 5-6-7-8 rokov, jak si bola študentom. Tak chodila na bienále Petrovcik, tam sme sa stretli. Potom rozhovor, vieme čo robí, pozeral som sa, ako je tak jednoducho. Na výstavách, ako by som povedal. Ale ne, ja, jedna keľovná mladá žena, ktorá je onako, myslím, vidím sa, že vytrvala svoje robote. Viem, o čom robí, viem, o čom húta, pozorujem z dňa na deň, okolo roka na rok. Tak
to sam si hutao o tom, čo sam je vravio, to je sve mislim. Tak. Znači, ja cenim jej robotu, mislim že je keľovná, že je dobrá, že vytrvala, to je vážno. A čo by ste jej zaželali do budúcna? Poľa by robila nič viac, to. Aby sa držala toho, čo ju zaujíma, aby nejedela ani na druhý, len hľadí na seba, to, čo ju zaujíma, aby sa tým bavilo, to je... Medzi prítomnými bol na vernisáži aj maliarkin otec, známy staropazovský maliar Jozef Klátik, ktorý môže byť na svoju talentovanú dcéru hrdý. Mám veľmi, veľmi kladné myšlienky, čo robí. Je to svojím spôsobom zaujímavé. Zaujímavé ten nejaký prístup, čo je eventuálne dnes v trende. Sú tie selfie portréty a sama ona už dlho rokov sa zaoberá teda svojím spôsobom nejaké akoby neznáme selfie, teda autoportréty, teda neznáme portréty ako výtvarník, ktorý robí. Teda výtvarník, ktorý nenarába fotoaparátom, teda nenarába fotoaparátom tie portréty, ale cítiť ten prístup, ktorý má, prichádza k týmto dielám, teda má to fotografické oko, teda ten objektív nie je vyostrený, teda ale on taký zahmlený a svojím spôsobom. Je to aj portrét, aj nie je portrét, ale prakticky vždy sa vidí v tej kontúre, že je to prakticky nejaký portrét, že stojí za tým. Mimochodom, Jozef Klátik s dcérou Alenou pripravujú v blízkej budúcnosti spoločný projekt v Paríži s názvom 1+1. Na organizovaní výstavy sa podielal aj Marián Karavla zo Strediska kultúry. Alena Klačiková je výtvarnička mladšej generácie. Teraz tu na galerii Míra Brtková si predstavuje 44 práce, to sa mali formáty. Koláž, grafika, teda tlačené grafiky, otlačke. Ona to vysekávala, lepila, tak dostala grafiky a koláž. Výstava bude otvorená do 1. apríla a Stredisko pre kultúru, teda galeria Míra Brtková, už má do konca roka program. Tak na to bude aj prekvapenie, tak vám nebudem prezradiť. Výstava Aleny Klátikovej bude otvorená do 1. apríla a návštevníci si ju môžu pozrieť počas pracovných dní od 7:30 do 14:00 hodiny. Milí diváci, pred pár dňami som videla nádherné fotky, kde boli traja ľudia v slovenských pazovských krojoch. Ja tých troch ľudí poznám, sedia tu so mnou v štúdiu a ešte poviem, že tie fotografie robil známy fotograf Petar Dešiť. Takže sedí tu s nami Miruška Vršková-Lakatošová so svojimi deťmi Elenkou a Jankom. Vitajte. Ďakujeme. Ako sa tu cítite? Pekne. Veľmi príjemne. Tak Miruška, najprv sa otočím na teba. Prosím ťa, porozprávaj nám. Ako ste sa vlastne s Petrom zoznámili, lebo on je naozaj známy fotograf. Ako k tomu prišlo, že ste spolupracovali, že si vybral práve vás? Poprvýkrát sme sa s Petrom zoznámili pred 2 rokmi asi, keď prišiel cez spoločnú známu, nás skontaktoval a prišiel fotografovať naše deti, keď boli paničky. To bolo na Kvetnú nedeľu. To boli nádherné fotografie. Fotografoval ako paničku. Vtedy Elenka mala prvýkrát ten obliek. Obliekali moja stará mama a mama. Aj bolo tu ešte hodne detí. Takže celý ten proces znázornil fotografiami. Potom bol, prezradil mi pred týmto, teraz posledný krát, keď bol, že bol už 18 krát. Takže medzičasom bol mnohokrát v Starej Pazove. Ale teraz znovu po druhý krát fotografoval Elenko a Janka. Ja si ho pamätám, on bol v Pazove aj fotiť, ako sa láme kukurica. Zdenka Kožíková s ním robila rozhovor, tak to bolo veľmi zaujímavé. Ešte nám povedz, kde ste fotili, v akých priestoroch a ako si sa ty cítila v kroji a nosíš kroj často? Nie, nenosím vôbec. Kroj som nosila, bola som malá, keď som tančila vo folklóre, to bolo iba pár rokov. A potom ešte asi dvakrát, keď som bola svatvica, na slovenských svadbách, ale už asi 20 rokov, možno aj vyše 20 rokov som kroj nemala. Tak ako si sa cítila v ňom? Veľmi čudne, zvlášť deťom som bola čudná, lebo ma nikdy v kroji nevideli. Prvýkrát som mala kytku, prvýkrát som mala
ručnik, ali nje možem povedati že bolo nje prijemnje. Veljmi prijemnje sam sa cićila, pretože som bola preca s djećmi, ako jedan celok. A gdje ste fočili, v akih prijestoroh? Boli sme tije prijestori na vrhu fotograf, on se pozna s rvoznimi ljuđmi u Štuf Pazove, ma kamaradstva, a kontakti. Tak on nam potom povedal, že pođeme na tri mjesta. Najprv sme boli u jednej rodine, gdje vlastne to je už dom teraz, tam nje žiju už Vajđikovci, ali je to Vajđikov dom, ktorý je taký, možem povedať, jeden z malo jesto domov takých, ktoré nje zmenili svoj výhľad, aj čo sa týka interiéru, aj čo sa týka exteriéru, aj tam sme spravili par fočiek. E potom dlhšie to trvalo v dome Janka Čmelíka, gdje Petar chcel vlastne spraviť krásne portréty deti. Tam nám možno bolo aj najzaujímavejšie, deti si obzreli tie izby, ktoré tam jesto, šaty, ktoré tam Milivoj Kovačević napríklad pozbieral, že by to tam vyzeralo naozaj tak pôvodne, ako niekedy bolo. Aj ešte zo pár fočiek spravil v dome mojich starých rodičov u Litavských, aj v ich ulici. Tam už fočil, a teraz cel znovu, tam tiež robil portréty Elenkine. A skôr ako dáme slovo deťom, tak ešte by si mi krátko povedala, ako by si charakterizovala fotografa Dešiča, čo si o ňom myslíš, aký je on umelec, akú s ním máš skúsenosť? Mám veľmi pekný pocit, keď ide o Petra, zdá sa, myslím, vidí sa, aj vieme, že on to má veľkú záľubu vo fotografii, ale nie len fotografovať, on predsa si váži, uctieva aj tradíciu, kroje, dejiny, aj všetko to znázorňuje svojimi fotografiami. To robí len zo záľuby, aj vždy chce mať motív, predpokladám jeho, koľko sme sa rozprávali o tom, je zachovať tie dávne časy, aspoň na fotografii, ako to niekedy vyzeralo, ako sa deti voľakedy obliekali, ženy, a potom aj má témy, tie lámačka, alebo vynášanie kukurice, alebo mladuchu, alebo tak, on si vždy nejakú tému vyberie. Tentoraz to nebola téma nejaká konkrétna, vlastne bolo to jedno nedeľné popoludnie v jednej rodine, kde sme my znázornili vlastne tým krojom, ako to niekedy v dejinách bolo. A ja len pripomeniem takú zaujímavosť, že ja som v tú nedeľu písala SMS-ku, či sa s nami pôjdu hrať, a ona mi odpísala, nie, my dneska fotíme. Tak, aby sa deti nenudili, tak teraz dáme slovo deťom. Najprv Janko, povedz mi, koľko máš rokov a keď máš voľný čas, čo rád robíš? Mám 6 rokov a... Doma, keď máš voľno, čo rád robíš? S čím sa hráš najradšej? Sklápam Lego kocke, sedím laptop. A máte aj nejaké zvieratko? Nie. Už nemáte papagája? Áno. Máte. Dobre, tak sa vráťme k tým krojom. Povedz mi, odkiaľ ty máš kroj? Aj ako sa cítiš, keď sa vyobliekaš do kroja? Mám kroj z folklóru a cítim sa pekne, úspešne v krojach. A keď sa obliekaš do toho kroja, niekto ti pomáha, alebo sám sa obliekaš? Voľakedy sám a voľakedy mi aj voľak to zapne košeľu. A mohol by si mi povedať, čo všetko si musíš obliecť, aby si bol taký krásny? Košeľu, potom nohavice, kapce a aj pančošky. A košeľu som videla na fotke, si mal nádhernú s modrou výšivkou. Kto to vyšíval? Moja stará mama. Uh-huh. A spomenul si, že chodíš na folklór. Tam sa ti ako páči? Porozprávaj nám niečom, čo tam robíte, či tam máš kamarátov. Čo tam robievate na folklóre? Mám kamarátov a tancujem. Aj tam spievate? Áno. A rád tancuješ? Áno. A nie je ťažké naučiť sa potom tie všelijaké kroky nové? Závisí, ako sa máme naučiť. Mm-hmm. Dobre, zatiaľ ti ďakujem. A Elenka, ty nám teraz porozprávaj. Aj ty si bola oblečená v kroji, bola si krásna. Ako sa ty cítiš v kroji? Aj tiež nám porozprávaj, čo všetko si musíš na seba obliecť. Mne je veľmi príjemne. Cítim sa ako...
sviatočná. Ako princezna. Áno, ako princezna sviatočná, ktorá je vždy v krojach a veľmi je hrdá na seba. Krásne. A čo všetko si musíš poobliekať? Poobliekam si kapce, pančuške, rubáč, tri sukne biele. Tri až? Áno. To už máme 6. Ďalej. Jednu hornú sukňu, ketenku a dve šňúrky na vrku. Dve šňúrky a možno aj niečo? Perly. Aj perly, to už neviem, to možno aj 12, 13 vecí. Už možno aj 12, 13 vecí si musíš na seba obliecť. A nie je to ťažké? Nie je. Aj ty chodíš na folklór? Áno. Ako sa ty tam cítiš? Aj ty nám porozprávaj, keď tam prídeš, čo tam robíte, ako... Či tam máš kamarátky, porozprávaj mi niečo o tom folklore. Cítim sa pekne, mám kamarátky, rozprávam sa s nima a tancujeme, novú koreografiu sa učíme. Nie je vôbec ťažké byť vo folklore. Super. A ešte mi povedz, keď sa učíte novú choreografiu, ako to vyzerá? To vám pani učiteľka raz zatancuje a vy po nej opakujete, alebo ako sa to učí? Aj ona si s nami do kruhu a tak nám ukazuje tie kroky, ako my to máme aj... A niekedy sa tam aj smejete? Áno, vždy. Aj sa pomýlite v krokoch? Nie. Super. Dobre, ďakujem. A ešte by som sa obrátila na mamku. Ja som tie fotky videla, ktoré ste fotili. Ale ak by to chcela vidieť aj verejnosť, máš možno od fotografa Petra Dešiťa nejaké informácie, čo ďalej s tými fotkami, či budú niekde zverejnené? Viem, že môžu sa pozrieť na Facebooku. On vždy, keď odfotí niečo, dá na Facebook do albumu, takže to... Naozaj všetci, ktorí sú jeho priatelia, môžu si pozrieť. A tak sa najčastejšie vidia. Vidím, že ľudia veľmi často aj zdieľajú tie albumy. On, koľko ja viem, mal výstavu aj v Bratislave v Lani. Aj spomenul mi, že by chcel možno aj nejakú zorganizovať výstavu aj v Pazove možno, alebo už niekde u nás tu v Srbsku. Čo by, ja by som naozaj bola nadšená, keby to bolo, lebo tu je to toľko veľa fotiek, ktoré by sa mohli pozrieť. Aj verím, že by sa to ľuďom páčilo. Predsa je to niečo, čo nemôže sa vidieť všade a stále. Tak ja verím, že tie fotky budú aj na nejakej výstave a ak nejaká výstava bude, tak vás určite o tom budeme informovať. A keby som zatvorila tú tému fotky a dnes, keď vysielame toto vysielanie, tak je 8. marec, Deň žien. A tuto jedna dáma bude oslavovať. Janko, povedz mi, či máš rád svoju mamku a prečo? Bo mám rád, stará sa o mňa, milujem ju. Aj sa s tebou niekedy hrá? Áno. A niekedy aj pokričí trošku? Áno. Ale napriek tomu ju máš rád však? Áno. A Elenka, ty mi povedz, na mamku sa ťa nebudem pýtať, lebo určite ju máš rada, ale napríklad v škole, pani učiteľka, povedz mi, do ktorého ročníka chodíš, kto ťa učí, aj akú máte pani učiteľku? Chodím do tretieho ročníka. Máme, učiteľka sa nám volá Daniela Miklovicová. A niekedy je trochu stroga, ale vždy sa všetci pekne naučíme. Dobre, ďakujem. Tak to je všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Aj mi nepozvaní. Teraz môžeš tie kvietky. A smiem si tieto kvietky zobrať? Môžeš, nech sa páči. Lebo mami, nech sa páči. Toto je pre tebe, pre 8. marec. Ďakujem. Janko. Ďakujem, milá. Mama, ja niečo pre teba za 8. marec. Ďakujem. Tak všetkým ženám krásny 8. marec a ešte pre detičky tu niečo mám. Nech sa páči, to ružové je pre teba. Ďakujem. A pre teba je to zelené. A ďakujem vám za návštevu a tešíme sa na nejakú výstavu, kde uvidíme tie fotky.
Iste ste zaregistrovali, že naši staropazovčania sa pekne kamarátia s mnohými ľuďmi zo Slovenska. Niektorí zahraniční priatelia sa k nám často vracajú a neostáva len pri súkromných rozhovoroch, ale nadväzuje sa aj oficiálna spolupráca v rôznych oblastiach. Tak je to aj s družobnou obcou Belá zo Slovenska. V útorok Starú Pazovu navštívila delegácia z Belej pri Žiline na čele so starostom obce Matúšom Krajčím. Jedna zo šiestich obcí a miest zo Slovenskej republiky, s ktorými obec Stará Pazova udržiava dlhoročnú spoluprácu vo všetkých oblastiach, je obec Belá. Predsedovia Ďorď Radinovič a Matúš Krajčí bližšie dohodli účasť hostí na oslave 250. výročia príchodu prvých Slovákov do tejto obce. Dúfame, že budeme sa môcť predstaviť aj my s nejakým folklórom, divadlom. Radi by sme boli, keby naši občania v rámci zbližovania a priateľstiev mohli takisto navštíviť a pozrieť, čo všetko Pazová ponúka, keďže to nebude prvýkrát, tak dúfam, že sa budú už aj tešiť na starých známych a priateľov. Pred svega zaista smo ponosni na to, da je Stará Pazova multietnična sredina, da živi, eto, žive Slováci, žive Hrvati, žive Srbi, a ja koji sam ovde i rođen i moji predci odavde, jako dobro, kažem, ceo svoj život živim u zajednici s Slovacima i jako ću se potruditi, jako mi je značajno da ovaj jubilej proslavimo. Predseda Radinovič okrem iného povedal, že Stará Pazova je obec, v ktorej žije viacero národností a veľký počet Slovákov, preto medzinárodná spolupráca na úrovni dvoch štátov je veľmi významná. Tu tvoria ľudia, medzi ktorými sa rozvinuli aj úprimné priateľstvá. Jako dobar odnos dve države i uvek želimo da istaknemo da koliko je to značajno govori jedna činjenica da Slovačka kao članica Evropske unije nije nikada priznala Kosovo. To je zaista za Srbiju jako važno. A mi smo ponosni na to, između ostalog što u Pazovi živi veliki broj Slovaka i što su ovako jako dobri odnosi sa gradovima iz Slovačke, posebno sa Belom. Hostia zo Slovenska aj niekoľkokrát navštívia ročne náš kraj a Matúš Krajčí zablahoželal vedeniu obce Stará Pazova za to, že sú viditeľné výsledky investičného rozvoja. Keďže my sa objavujeme zhruba štvrťročne alebo polročne u vás v Pazove, a musím veľkú pochvalu vzdať predsedníkovi obce, pretože každý jeden krát, čo sme tu, tak vidíme, ako Pazova rastie. Povedal som, že je to až pre mňa niekedy nepochopiteľné, odkiaľ sa všetky tie investície u vás berú. Je to rekonštrukcia škôl, ciest a podobne, takže veľké a jednak poďakovanie možno v rámci všetkých aj vašich obyvateľov, ktorí tu žijú, a vzdávam úctu k celej práci vašej obce a špeciálne predsedu. Spolubesedníci sa dotkli aj nedávno ukončených parlamentných volieb na Slovensku a nadchádzajúcich v Srbsku, prejavujúc nádej, že sa kontinuita spolupráce nepreruší, ale že sa len bude zveľaďovať. Kamerou sme navštívili aj starú Hurbanovskú faru, kde od piatka 6. marca do dnes večera prebieha predajná výstava, respektíve bazár, na ktorom 12 žien prezentuje a vystavuje nielen výrobky rôznych súčasných remesiel, handmade vecičky, ale aj chutné pralinky či koláče. Ak vás nasledujúci príspevok zaujme, tak máte možnosť ísť sa tam pozrieť aj osobne, pretože táto výstava trvá ešte aj dnes do 19. hodiny. Mnohé z nás sa rady venujeme ručným prácam, či už vyšívaniu, háčkovaniu, maľovaniu, alebo všelijakým modernejším technikám. Jednou z takých kreatívnych žien je aj Anna Zolnajová, ktorá už 5. rok na Starej evanjelickej fare v Starej Pazove organizuje predajnú výstavu, na ktorej sú stoly pokryté prekrásnymi pestrofarebnými ručne robenými vecičkami a termín tohto podujatia sa vždy krúti okolo Dňa žien. Bazár k 8. marcu vznikol ako podpora ženskej tvorivosti a ženským remeslám, ako tradičným, tak aj modernim remeslám a vôbec tvorivosti ženskej. Najprv sme podporovali ten vianočný bazar, ktorý sme podporovali a rozširovali veľa rokov, a potom prišlo aj do toho, že by bolo dobre, že by sme vystavovali aj vo nejakých iných termínach, tak sme to videli ako dobrý nápad, že by to k 8. marcu bolo dobre vystavovať a proste priblížiť ľuďom našu tvorivosť a našu kreatívnosť ženskú. Potom sa z toho rozvila ešte jedna vetva, to je ten veľkonočný bazar, ktorý sa koná v spolku. K moderným remeslám to najčastejšie je najpribližnejšie, čo je našim spoluobčanom, to je ten dekupáž, k
ktorý už telko zažil ako na našich priestoroch. Potom sú to aj tie inšie moderné techniky ako mix media, killing, no, kreslenie na skle, to je v podstate isto moderná technika. Potom máme aj kreslenie vôbec. Tohto roku prvýkrát máme vyložený aj obrazy, zvláštne obrazy kreatívnej našej spoluobčanky. A čo hovorím, tu sú aj tradičné také remesla, ako kreslenie na dreve, to sa v podstate, potom máme tkané, vyšívané výrobky. Mňa zaujíma, čo to držíte v ruke? Toto je akože môj tohtoročný výrobok. Akože ja sa bavím prevažne pestovaním akože ovocia a takto v letných časoch, takže potom cez leto som si dopestovala takéto tekvice, čo sa u nás v Pazove volajú ako nategače národové, alebo tekvica cúk. Takže som si našla čas na to, že by som ich ozdobovala v takej ornamentiky prírodnej. A čo je to za technika? To je technika dekupáž. Návštevnosť tejto výstavy je uspokojivá, no treba povedať, že u nás táto kultúra ešte nie je tak rozvinutá ako v iných krajinách Európskej únie. Podľa slov organizátorky ľuďom treba takéto akcie viac približovať. Jedným z cieľov takýchto podujatí je okrem iného aj ukázať verejnosti, aké tvorivé, šikovné ženy sú medzi nami. Teraz som prvýkrát povolala ma moja priateľka, kontaktovala som, videla na Facebooku, naozaj na ten Facebook niekedy aj dobre príde. Bavím sa, znamená, obrazami, maľujem, najviacej na plátne, to mi je najviac, to mi je záľuba, to ma opúšťa. Najviac motívy volím prírode, volím motívy zo života, z nášho života. Často moju famíliu, voľa čo, kde sa zúčastňuje, ale tento raz, čo som vystavila, to je na plátne. Znači, bude akrylika na plátne, často robím ulje na plátne, teraz, alebo olej, ako už sa vraví po slovensky. A tento raz som začala robiť veľa toho aj jednu modernú techniku 3D, čo som vystavila teraz prvý raz. To som venovala, to sa mi najviac páči, to je voľa čo teraz hit aj moderno. A ako dlho približne vám trvá, kým jeden taký krásny obraz namaľujete? Naozaj na čom dosť času, znamená, bude to, že potrvá niekedy aj mesiac dní a ak mám inšpiráciu aj času, viem ja to spraviť jednu fotografiu, jedom obraz až za týždeň, za 7 dní znamená. Ale to sa potom ani nespí, lebo to sa stále myslí na tvoj obraz aj čo ťa ťahá. Aj volím, keď mi voľa kto povie, vlastne moja rodina, keď mi povie, čo si žela, alebo keď voľa kto chce, má záujem, pak chce by odobrať odo mňa fotografiu, voľaký obraz, potom oni povedia, kedy by chceli motiv. Pre vás osobne, aký zmysel, aký význam má zúčastniť sa na takej výstave? Ja som sa prekvapila veľmi pekný význam. Význam za to, že sme spolu, že sa nachádzam so ženami. Ja som dielej to nerobila. Všetci ma veľmi pekne prijali, naozaj im ďakujem. Aký má ešte význam? Ukázať, čo ženy všetko môžu. Čo ženy všetko môžu aj čo vedie urobiť. Či v slobodnom čase, či od záľube naozaj. Ja som veľmi inšpirovaná, keď som sem prišla. A keďže sa výstava organizuje tradične pri príležitosti Medzinárodného dňa žien, zaujímalo nás aj to, čo by vystavovateľky zaželali našim diváčkam. Zaželala by som im, aby boli kreatívne, aby si svoj voľný čas venovali voľakým výtvorám, alebo čítaniu, alebo kreatívnym prácam, vôbec aby neprevádzali tak len neužitkovo a že budú sa samým tým aj lepšie cítiť, aj budú šťastnejšie, budú relaxovanejšie. Aby boli šťastné, aby boli zdravé a inak majú nadalej motiváciu, aby si robili. Inak nájdu najký za sebe čas, to je veľmi, veľmi vážne, aby žena mala svoj čas.
Hovorí sa, že svoju kreativitu nemôžeme vyčerpať, lebo čím viac tvoríme, tým viac jej máme. Všetkým ženám, ktoré majú rady tie chvíle, keď sa im pod rukami rodí niečo nové a pekné, želáme veľa inšpirácií, veľa úspechov a hlavne vnútornú spokojnosť. V marci vyšiel kultúrny informátor číslo 152. Ak máte radšej ten papierový leták, môžete si ho vyzdvihnúť v Stredisku kultúry na Svetosavskej ulici číslo 27 alebo pri pokladni divadla. Ak máte radšej elektronickú formu, tak navštívte internet stránku czkstarapazova.com, kde nájdete kompletné informácie o pripravovaných podujatiach. Na niektoré z nich vás teraz pozve Alexander Bako. Obecná prehliadka recitátorov bude 20. marca, o 10. hodine začína, keď najprv vystúpi najmladší vzrast, potom stredný a nakoniec aj dospelý. Budeme mať divadelné predstavenie, poviem, jedna komédia, ktorej hrá Andrija Miloševič. Predstavenie sa menuje Idem putem pa zagrlim drvo 23. marca o 20. hodine v divadelnej sieni Stará Pazova. Vstupne pre toto predstavenie 1000 dinárov. Budeme mať aj dve predstavenia našej základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka 21. marca o 19. hodine. Najprv bude predstavenie v réžii Sau Ďurdeviča Pundravci, ktorá bude v Sepčine. Ono bude trvať okolo 15-20 minút a hneď po tom predstavení budeme mať aj druhú premiéru predstavenia pre deti Cesta k ušťastiu v réžii Ivana Ječmena a v organizácii základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Okrem toho, ešte pred sám koniec marca mesiaca, 27. bude premietaný film Studenac o 20. hodine v režii Borka Brajoviča, v ktorom účinkujú aj naši staropazovčania. A 28. marca o 19. hodine bude humanitný koncert Kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičević a organizácii T-Art Stará Pazova. Hovorím, humanitný koncert, ktorý začne o 19. hodine a vstupne bude 200 dinárov. Koľko ľudí, toľko spôsobov, dôvodov a zvykov týkajúcich sa modlitby. Niekto sa modlí každodenne, niekto nepravidelne, možno niekto len zriedkavo a modlíme sa napríklad preto, aby sme Stvoriteľovi za niečo poďakovali, alebo keď sme radostní a chceme sa s ním podeliť o radosť a šťastie, ale aj vtedy, ak máme nejaký strach, bolesť, smútok, vtedy Stvoriteľa zvykneme prosiť o silu, lásku, vytrvalosť. Každý máme tie svoje spôsoby iné. Modlitba je vnútorné otočenie sa k Bohu, je to rozhovor s Bohom a modliť sa nemusíme len Otče náš. Ten rozhovor môžeme viesť akýmikoľvek úprimnými slovami, a to napríklad aj v autobuse, v lese alebo počas obeda. Jeden deň v roku, a to je vždy prvý piatok v mesiaci, sa mnohé ženy na svete spoja a modlia sa za rovnakú vec. Staropazovčanky sa k tomuto svetovému dňu modlitieb žien rady pridali. Šiesty marec je jeden zaujímavý deň. Povedzte nám prečo, aj čo to tu na fare sa organizovalo. Tohto týždňa sme 6. marca mali Svetový deň modlitieb. Je to viazané s termínom Dňa žien, by sme povedali takto. Ale v podstate, ak by sme sa pozreli na minulosť, ako to vlastne vzniklo, tak by sme zistili, že vlastne to je viazané viac na pôstne obdobia. Keďže sme vstúpili do pôstneho obdobia, tak ide o spoločné modlitby žien,
v závislosti od toho, čo je v ktorom roku téma, ale v poslednej dobe sa preferujú tri oblasti témy, teda misia, šírenie evanjelia medzi nekresťanmi, teda modlíme sa za to, aby ľudia, ktorí nepoznajú ešte zvesť o Ježišovi Kristovi, sa o tom dozvedeli. Ďalší bod je za solidaritu, znamená, niekedy v minulosti viacej sa to bazirovalo na solidaritu mužov voči ženám. Možno je tomu tak v podstate aj dnes, keďže veľa hovoríme o tom násilí a nerovnoprávnosti. A tiež tretia taká oblasť, za ktorú sa modlíme, je vôbec pokoj vo svete. Teda to je jeden taký ženský deň, ak by som takto mohla povedať, jedny taký služby Božie, kde vlastne ženy sa stretajú a čítajú určité texty, ktoré niekto pripraví vopred. A v tohto roku sme, znamená, na našej novej fare sa stretli. Tradične už to robí sa veľmi veľa rokov. Myslím, že niekedy v 74. či 5. sa to začalo a každý rok je tomu tak. Normálne nie je vždycky na fare, niekedy to bývalo aj v kostole. Teraz posledných niekoľko rokov sme na fare. A je to ekumenického rázu, teda pozývame aj ženy z iných cirkví. Zväčša sa nám pripoja sestry a brat kazateľ z metodistickej cirkvi. Tohto roku to pripravili ženy z akého štátu a čo to vlastne pripravili? Aký je ten konkrétnejší program? Teda každý rok pripravujú to ženy z inej krajiny. Pred niekoľkými rokmi takto bližšie ku nám sme mali ženy napríklad zo Slovenska. To nám mohlo byť také bližšie, aspoň keď ide o tie piesne, pretože sa do programu prelínajú aj piesne. Potom je to také zaujímavé, že napríklad tohto roku máme z Afriky, z krajiny, ktorá sa volá Zimbabwe. Je to celkom jedna iná mentalita a teda aj tie piesne vlastne odrážajú toho ducha. A tiež aj texty. Texty zväčša bývajú, hovorím, spojené s tými zvolenou témou alebo biblickým citátom, ale aj tiež s tým, že sa modlíme za mier a tak ďalej. Zimbabwe je krajina, ktorá je v Afrike. Meno samej krajiny je tiež symbolické, že znamená kameň alebo niečo tomu podobné. A veľmi je tam veľká chudoba, bieda, veľmi veľa detí, ktorým rodičia zomreli na AIDS. Takže to je tiež trošku cítiť v tých textoch, že sa modlíme vlastne nielen za pokoj, ale aj za tie deti, aj za tú situáciu, ktorá v ich krajine je. Je to početná krajina, 16 miliónov ľudí, ale veľmi vo veľkých problémoch. Zväčša sa aj volia, teda vyberajú také krajiny, ktoré majú nejakú problematiku, aby sa celý svet vlastne za nich modlil. A téma, ak sa môžem pozrieť, je Vstaň, vezmi si lôžko a choď. Teda je to vlastne rozhovor Ježiša s jedným človekom, ktorý ležal veľmi veľa rokov na jednom takom symbolickom lôžku, vlastne skôr to boli nosidla a pán Ježiš k nemu prišiel, hoci tento človek už čakal, že by ten Ježiš, o ktorom všetci hovoria, ktorý prináša uzdravenie mnohým ľuďom, prišiel aj k nemu. A tak túžil po tom stretnutí a pán Ježiš prichádza po veľmi krátkom symbolickom rozhovore, mu vraví, vstaň, vezmi si lôžko a choď. Teda človek, ktorý bol, neviem, 10 aj viac rokov na lôžku, naraz stáva, odchádza, nosí si to pod rukou. A vlastne symbolicky to znamená pre tých ľudí, čo žijú v Zimbabwe, ale aj v podstate pre všetkých nás, aby sme sa takto správali vo viere v celom našom živote. Že aj keď sme viazaní, buď za to lôžko, ale skôr by som povedala mentálne alebo duševne, ak sme viazaní do niečoho, do nejakých putov, ktoré nám bránia, aby sme fungovali normálne v tomto svete. Pán Ježiš nám hovorí, máš tú slobodu, staň, vezmi si to a choď, vykroč do tohto sveta, odlep sa, ak smiem takto povedať, od svojich nejakých všedných problémov a proste ver. A vidím na tej brožúrke aj taký zaujímavý symbol. Možno by ste nám vedeli povedať, čo to znamená? Symbol je veľmi... Ja som ho tiež týchto dní vlastne tak dešifrovala. Našla som informáciu o ňom. Teda on sa používa už niekoľko desiatok rokov pre toto združenie, ktoré funguje v New Yorku vlastne. Tam je založené a tam je akoby sídlo, by sme povedali. A teda je to taký kruh, ktorý symbolizuje celý svet spolu, potom sú tam štyri hrany a vyzerá to tak, ako keby ženy kľačali a modlili sa. A vlastne ženy zo všetkých štyroch strán sveta sa modlia za tento náš svet alebo za jednu tému.
ktorá sa teda vopred pripraví. A tiež pripravili ten logo, pripravili ženy z Írska a pripomína to nejaký tiež keltský vraj kríž. Takže mňa dotklo sa to, že vlastne všetky ženy zo všetkých krajov sveta kľačia a modlia sa za tú istú vec. To sa ma tak nejako dotklo a mi také podporu mi takú dalo, že jedného dňa viem, že niekto niekde sa aj za mňa takto bude alebo za našu krajinu modliť. A hovorili ste, že to v Starej Pazove prebieha už veľa rokov. Naše staropazovčanky ako k tomu pristupujú? Prídu, majú záujem? Mne je zvlášť to zaujímavé, ako to vlastne začalo. Mnohé cirkevné zbory vo Vojvodine už to mali, aj predtým, ako to začali vykonávať tu v Starej Pazove. Teda boli v mnohých cirkevných zboroch oltárne krúžky žien a už veľmi dávno sa začali takto modliť. Napríklad v Zimbabve som sa dočítala, že v 62. sa začali modliť, ale vo Vojvodine tiež v niektorých zboroch už v tom období boli takéto stretnutia. Viacej sa konali neekumenicky, teda áno ženy, ale len v rámci svojho kruhu, svojho krúžku alebo svojho cirkevného zboru. V Starej Pazove, verím, že pôsobením farára a jeho manželky v tedejšom období, ktorí tu boli, došlo k tomu vývinu aj oltárneho krúžku, aj vôbec takýchto stretnutí. Veľmi to bolo ekumenického rázu, čo sa mi veľmi páči, lebo myslím, že to aj je pointa, aby sme sa spolu aj s druhými denomináciami, vierovyznaniami, vlastne skôr denomináciami, modlili za spoločnú vec. Takže tu v Pazove už teraz je to ako normálne akceptované a je to taká radosť, že vlastne po tomto stretnutí, teda predtým sa stretneme, aby sme si ten program akože precvičili, keďže každá žena má nejaký text prečítať. Niektorým ženám je to trochu aj stres objaviť sa pred zástupom ľudí a prečítať nejaký text, takže vždycky máme aj takú próbu predtým. Potom znamená, po tom programe máme aj také občerstvenie, také agape stretnutie, kde potom sa ešte trošku kamarátime, rozprávame o tom. Hovorím, prichádzajú už rokami na to naše sestry z metodistickej cirkvi, predtým boli aj z katolíckej cirkvi, čo považujem za veľmi dôležité. V niektorých spoločenstvách sú veľmi tie vzťahy, napríklad s rímskokatolíckou cirkvou v tomto období živé. Ak smiem povedať aj o mojom zbore, kde ja pôsobím v Soľanoch, tak toto vykonávame posledných 7 rokov. Teda predtým sme nemali odvahu, ak takto poviem. A veľmi mi je milé, že vlastne tá malá osada žije tým. Tie ženy vlastne každý rok čakajú, kedy príde ten marec, aby sme sa znova kamaráti a zozbiera sa nás tam aj 40, aj 50, aby sme sa takto spolu modlili a v podstate končí to modlitbou Pánov, čiže modlitbou Oče náš. A teraz napríklad metodisti aj my evanjelici sme v podstate veľmi blízko v svojom vierovýznaní a tá modlitba Pánova nám je rovnaká. Dokonca v tejto Starej Pazove aj oni držia svoje stretnutia v slovenčine, takže poznajú modlitbu Pánovu takú ako aj my. Zatiaľ čo napríklad v mojom cirkevnom zbore Soľanoch je to viac dimenzionálne, znamená, stretávame sa katolíci, evanjelici, to je dosť veľakrát veľký rozdiel. Aj tá modlitba Pánova nekončí sa nám rovnako, my evanjelici hovoríme, lebo tvoje kráľovstvo a tak ďalej, takže celú modlitbu Pánovu vyslovíme, zatiaľ čo oni nevyslovujú určitú časť a potom keď vidia, že my ideme, tak sa nám pripoja. A ďalší taký moment je, že oni sú tam Chorváti a my evanjelici sme Slováci, takže je to také aj multikultúrne, by som povedal, alebo viac jazykové. Takže dobre je to tak, že niekto to vymyslel, prišiel na to a myslím, že má to svoju budúcnosť a svoje požehnanie. Svetový deň modlitieb je tohto roku 6. marca. Dnes je 8. marca. Môžem ešte na záver nejaké krátučké želanie, čo by ste všetkým staropazovčankám alebo všetkým diváčkam našim zaželali k Dňu žien? Áno, viete čo, ja myslím, že to, čo nám je všetkým najdôležitejšie, aby sme boli zdraví, teda to je také na prvom mieste, myslím, že bez ohľadu na to, koľko rokov máme. To, čo je veľmi dôležité u nás žien vyzdvihnúť, je, aby sme boli spokojné s tým, čo máme, alebo s tým požehnaním, ktoré od Pána Boha prijímame. Kristina či Mária Rojová napísala jednu krásnu pieseň, ktorá vraví sčítaj dobrodenia, ktoré Pán ti dal. A mne je to veľmi taká dojímavá pieseň, pretože
keď by sme naozaj mali napísať na papier, aké všetko požehnané dobré veci máme, určite by zoznam tých dobrých vecí bol dlhší ako zoznam tých zlých alebo negatívnych, ktoré sa nám v živote stali. Takže skúste si spočítať tie požehnania a dobrodenia a ja vám prajem tiež, aby vás Pán Boh požehnal a ďalšom teda roku do ďalšieho 8. marca, aby ste cítili tú lásku, prítomnosť a blízko svojich drahých, ktorí vás určite milujú. Odznela záverečná zvučka Hradu Prepevného a to je aj bodka za dnešným vysielaním. Keďže premiéru vysielame 8. marca na Deň žien, milé dámy, zabudnite dnes na bežné každodenné povinnosti a urobme pre seba niečo nekaždodenné, čo nám prinesie relax, radosť, pohodu. Užijme si dnešok naplno, pretože taký skvelý deň, kedy sú oslávenkyňami všetky ženy na svete, tak taký je len raz v roku. A samozrejme, že tento pekný sviatok chceme osláviť s našimi dobrými zlatými mužmi. Dovidenia o týždeň, kedy vás bude sprevádzať Zdenka Kožíková.